Otázka, čo s hornonitrianským regiónom po útlme činnosti baní v roku 2023, je predmetom politických rokovaní už dlhšie. Príprava tzv. Akčného plánu má za cieľ predložiť dokument, ktorý by presne definoval, aké zmeny je potrebné urobiť. Fázu pripomienok verejnosti k tomuto materiálu ukončilo májové stretnutie v Partizánskom. Pôvodne nebolo plánované stretnutie a verejné prerokovanie akčného plánu transformácie Hornonitrie v Partizánskom. Pôvodne bolo plánované prijaviť za Handlová a Novák. Ja som požiadal župana tým, že Partizánsko začalo zápas za ochranu práv občanov, pokiaľ ide o čistý vzduch, aby ak sme v roku 2017 vyvolali takú verejnú diskusiu, ktorá viedla k zmene zákona o prevádzkových pokusoch, a zároveň sme iniciovali aj rozhodnutie zastupiteľstva TSK o tom, aby 12. ťažobný úsek už nebol otvorený a povolený po roku 2023, tak som považoval za správne, aby k prioritám, ktoré dalo aj mesto Partizánske, kde som ako podpredseda Trenčianskeho samosprávneho kraja na pracovných rokovaniach akcentoval viaceré oblasti, pokiaľ ide o dopravu a pokiaľ ide aj o infraštruktúru vo väzbe na sociálnu politiku, aby takéto prerokovanie bolo aj v Partizánskom. Ako pre redakciu uviedol predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja, dôležitým krokom je, aby spísané kľúčové priority neostali iba na papieri. Pokiaľ nebudú zadefinované ministerstva, zodpovední ľudia, zaplnenie týchto opatrení, či ministerstva, samosprávny kraj, alebo sú to jednotlivé mesta, obce, regiónu Horné Nitry, že nebudú zodpovedné za tieto opatrenia a nebudú mať jasný finančný časový rámec, tak to bude teda len papier. A my chceme, aby sa toto dopracovalo, tento akčný plán, práve o tieto veci, aby tam teda nositeľmi boli aj jednotlivé ministerstva, pretože samostatne lokálna samospráva, mesta, obce, respektíve regionálna samospráva, ktorou je Trenčiansky samosprávny kraj, neurobíme bez podpory vlády a finančných prostriedkov z európskych štrukturálnych a investičných fondov. Nebude možné túto transformáciu urobiť dobre. Všetci kompetentní sa zhodli, že okrem nových pracovných miest a sociálneho zabezpečenia baníkov je potrebné najmä vybudovať dopravnú infraštruktúru a rozvinúť cestovný ruch. Ako však upozornil projektový manažer akčného plánu, priebeh zmien bude mať dlhodobý rámec. Treba povedať, že ten plán samotný nie je nastavený do roku 2023. V roku 2023 skončí tá podpora. Niektoré aktivity sa budú realizovať už pred rokom 2023, ale tá transformácia je dlhodobý proces. Aj tie skúsenosti, ktoré sme videli v iných regiónoch, keď sme v podstate pripravovali akčný plán a pozerali sme sa na regióny v Európe, ktoré už prešli tou transformáciou, je to proces, ktorý bude trvať dekády a samozrejme niektoré veci sa budú musieť spraviť rýchlo. Spoločnou snahou je urobiť z Hornej Nitry región ohľaduplnejší k životnému prostrediu, v ktorom bude aj po útlme baníctva dostatok pracovných príležitostí.